Televízne noviny v InShote. Otvorím si InShot, idem do videa, dám nové. Prvá dôležitá vec, dám si blank, ako prázdnu obrazovku, potom si navolím videá, ktoré tam chcem dať a vložím. Teraz vidím, že mám na začiatku prázdno, potom mám 3 klipy. Kliknem si na ten prvý klip, teda ten prázdny a dám PIP, teda Picture in Picture. A idem do Materials, idem do Green Screen a nájdem si tam hodné pozadíčko s green screenom na televízne noviny. Dám si to s mikrofónmi, vložím, teraz to dám na full screen, ťuknem, mám to na celú obrazovku, ide mi úvodná znelka, potom namiesto green screenu tam mám rovno už svoje videoklipy. Tuto si dám split, pretože chcem, a delete, pretože chcem už od stelky mať iné pozadie. Toto pozadie chcem mať iba na Viktora. Takže kliknem si na stelku, dám znova PIP, Picture in Picture a PIP+. A dám si Materials, Green Screen a dám si tam iné pozadie, dám si tam to pozadie bez mikrofónov. Zase dám to na full screen, teda na celú obrazovku. A keďže to pozadie green screenové, Breaking News je kratšie ako náš klip so stelkou, tak si nájdem Duplicate a dám duplikovať ten green screen. Upravím si ho tak, aby mi to licovalo s mojím klipom, aby mi to neprečuhovalo. Tuto mám medzeru, takže si to ešte posuniem, ten green screen u stelky, tak aby priamo naväzoval na green screen u Viktora. Tým pádom musím posunúť aj ten druhý green screen, ktorý som si tam zduplikoval. A ešte to posuniem aj tak, natiahnem, aby mi to presne vyšlo na koniec stelkyho klipu. Ak by ste tam náhodou namiesto svojho videa videli iba túto zelenú obrazovku, tak si kliknete na Cutout, Chroma a dáte Strength 100. Keď máte Strength 0, tak vidíte tú zelenú obrazovku. Keď dáte Strength 100, tak vám to namiesto toho green screenu dá to vaše video. Teraz od začiatku, jak to ide. Proč mi to nejde? Takže pripomínam, ak by ste chceli ešte upravovať tie green screeny, kliknete si na svoj klip a dáte PIP a dostanete sa k tomu. Teraz už len uložiť. CVČ Beťarik Production 2025.